Komarem Fighter Video Protection Presence, žraneky na tripči. Rakúsko-Uhorská národná televízia a redakcia programov pre deti a mladých a kokotov uvádza žraneky na tripči. Zo seriálu Odeja. A jem ho. Starý môj. Dobre to šlape tá Škodovka. Tomu ver. Očaj, minulé, tam som nebal rúžu. Na tými krikmi. Pičovina, si vymýšľal. Ale vážne. Ty koko, ja minulé som tam nebol. Však je tam dobré místo. Poďme tam dávať, počkej, to tam zadobí. Jebnutý kokot. Čo je, čo? Žiješ, Fero? Fero, Krista, poď vlasu, Fero. Ty si dobre prijebaný zas. Čo je? Ti to slabo nejebe na tú hlavu. Čo, pôjde? Pohode. Ja. Kúkaj na to skaly, máme originál travička, je madovník. Ešte voda nám tu tečí. Minerálka normálne, budička. Ty kokot. Á, ďakujem, letím. A to rozjebem. Piče do spinu. Počkaj, doneseme chalec. Dones chalec. Počkaj, idem, si kúšu, Krista, čo ti ťažké, podaj, poď, pomôž mi. No kde je tá fľaša, počkaj? A to je piča. Dobrá, polivočka, a rybička, madovník. A kde je tá fľaša? Počkaj, to bude na súdu. Rybička, ďalšia. Čo tu máme? Melón. Madovník. A panenočka, to je ono. To je naši. Salama, konska. Toto jak som nažerel najmä je koniec. Je bomba. Všetko? Ešte nie, ešte. Nožík. Daj, sem vynikal. Máme všetko, dobre, zanesi mi. Ja, poďme na to. Dobre, všetko? Máme? Dobre, vynikal. Poďme žrať. Staré prvý. Ok, my, dobre. Môj kurva starý. No, ukáž teraz ja sami. Do piče krave. Ktorý koko tam je bol ten kameň? Alebo čo tam je? No, nehovorí kameň do piče. Posunieme, ne, daj. Sadaj. No poďme. No sadaj. Ukáž sadaj teda prvý. Nič tu není, hľadám. Môže veselo, tak. Dobre, no, hvala Bohu. Ja, teším sa. Čo materinko? Čo je do piče? Ja, čo tam máš do piče? Počkaj, ešte kúpim. Koľko tam jebeň to odtrhne do piče. Jaký si koko? Nie, na to posunieme. Dobre. Máš? No, tak kúka na to, Kristo, že tam nič nemalo byť. No, hádam nie už. Alebo víš čo? Na to piče. Mám to, jaký som to. No čo zase ideš? Stoličky priebané ešte duchonky do piče. Keď sme boli na kosárky, nepamätáš? No pamätám. To mi rybársku zobrali minulý. Že mi tam pýtaš, dávaj. To trocha rozostreme. Poradím, tam dávaj. No, dobrá. Ja, je to dojeba na minulý. Som si dojebal celé do piče, než tam sa dojeba na piče. Na kúro, ponu. Si prijebanie ešte rozťahnuť? A do piče, aha. Piča, nepôjde, aha. Do piče, Nie. Ty si kokot. Strašný. Áno, do piče, pomôž, Krista. Do piče, ak sa ho tam vyťahnem. Nevidím ho. Dávaj, piče. Povedz, nevidím do piče, Fero. Počkaj, ja ti voľako pomôžem. Áno, piče, to ani si neviem do piče. Keď donesem ďalšiu polievku. No, akože polievka je daj, pomôž mi do piče. Dočkaj, nepiču, už idem. Kokor vidí, Krista, kde si, Fero. Fero, Počkaj. Ja už vím. Ale jemne. Ticho. Jemne. No, do piče. Pohode. Nekrvácaš. Ste z prosté hlavy. Hej, pušta. Voda tu tečí. Je fenomenálne. Ukáž trocha ojebem. To moc nepomohlo. Ukáž idem ešte zobrať trocha. Kokot, preber sa prijebaný. Čo mu kopem do hlavy, alebo čo? Daj mi ten kohútik a háno to poje. No, nenikam to. Čo je do piče? Krista, čo je do piči? Mama, ja nechcem ísť do školy. Ja, to si ty? Krista, dobrý? Kohútik som si najebal. Normálne vodou treba využiť do piče, dávaj. Napustím ale 2-4. Daj druhý. Penu zarobíme. To je žaltovňa, ty kokos? Nie, nie sa hole, ty kokos, ma sa ty ja. Šalubovi tú Škodovku sme si počali. Nedaj tak sa